Netreb. Rose má priateľa? Áno. Skutočného alebo imaginárneho? Nie, skutočného. Aký je? Milý. Nemá ani potuchy, čo ho ešte čaká. Haló? Ellen, si doma? Candy, čo tu robíš? Chcem ťa prehovoriť na rýchlovku. Zníž hlas. Rýchlovku. Čo je to rýchlovka? No, to je... No, vieš, to by si sa mal naučiť skôr od svojho otca. No, dobré. A nejdeš sa ho spýtať? Dobré. Pôjdem do pekla. Je to veľmi milé, ale nie je na to vhodný čas. Čo je to rýchlovka? Hej, Jake, pamätáš si Candy? Ó, jasné, čau, Candy. Čo je to tá rýchlovka? Snáď mu to nemám ja vysvetliť. Či áno? Fajn, Jake, to znamená, že Candy si tu chce vyprať. Nemá tu nič na pranie. Dobrý postreh. Vždy si všímáš detaily. Áno. Pozri, Jake. Na západe kouboji žili na špinavom ranči celé mesiace a tak. A strašne sa zašpinili. Takže oni vpadli do mesta len s tým, čo mali na sebe. A museli si to vyprať. Takže čo urobili? No, išli niekam. Vyzliekli sa a nemali na sebe nič, iba čižmy. Prečo iba čižmy? Štrkáče. A preto, aby varovali ľudí, čo plávali, že idú nahý. Kouboji, no, vieš, tak kričali, alebo vlastne volali. Rýchlo! Rýchlo! Teda rýchlovka. Wow, Ellen, s tebou sú dejiny zábava. No, vďaka. A kedy to začali volať sex? Prečo si nejdeš zapnúť telku? Dobre. Super. Prídeš zajtra na moje narodeniny? Jasné. A koľko budeš mať? 12. Šťastný bar micvah. No fajn, toto funguje. Keď s ňou práve nespíš, má sa s kým hrať.